Bajkeri, čaute. Vlog číslo 3, alebo teda ďalšia nejaká vsúka z nášho jazdenia. Dnes to zase celkom pekne vyšlo. Minus 6 stupňov, straniček. A pekný výjazd na cez takýto krásny most. Pekné miesto a čaká nás pekný vyšlap. Jednu dehačku sme už dali. Ideme na druhú a si hovorím zase, čo by som vám povedal nejakú myšlienku svoju v rýchlosti. Vlastne tento rok som prešiel z našlapných pedálov na klasické pedále, pinové a tým pádom aj topánky, nie našlapné, ale five teny, v podstate fletové, odborne povedané. Čiže samozrejme ideálne je, keď máte fletovú obuv a fletové pedále. O našlapných pedáloch asi viete veľa, alebo teda to jazdíte, alebo ste na tým špekulovali. Výhoda, že v podstate šlapete stále v takom kruhu, ako keby si pomáhate aj smerom hore, v podstate v tejto časti. Ste taký pevne v tom pedáli a je to výborné pre XC jazdcov, aj enduro, aj DH-čkov, ktorí sú na to zvyknutí. Ale mám taký pocit, že za poslednú dobu výraznejšie sa rozširuje toto jazdenie na fletoch. A aj ja som si na to zvykol a asi už pri tom ostanem hodne dlho, kým ma to zase neomrzí a možno potom zase skúsim na šlapy. Ale aktuálne to vidím pre mňa jednoznačné výhody, a síce v tom, že cítim sa na to v tom pedáli taký voľnejší, ale čo je o mnoho dôležitejšie, chcel som zlepšovať svoju techniku v zjazde v teréne na trailoch, kedy možno troška nejaký manuál, nejaký bunny hop, snáď sa ho aj nejak naučím časom, ale ale ide o to, že v podstate v tom teréne pri tých aj dropoch, aj nábehoch do koreňov, do kameňov, v podstate tlačím pety dole a ten bike tlačím pred sebou, čo je aj výhoda, že môžem ten bike lepšie ovládať do zatačky, lepšie do klopiek, lebo aj tú váhu troška prenášam cez napríklad vnútornú alebo vonkajšiu časť pedálov, tak cítim v tom výrazne ľahšie sa mi ten bike manévruje, nie som taký v jednej polohe strnulý, a možno toľko moje pocity. Nie každý vie, že predávame Kubica Športe 5-teny, ja mám tieto EPS-ka, to sú vlastne také zimné, sú troška hrubšie, zateplené, s primaloftom, tak za mňa super záležitosť, samozrejme dvoje ponožky sú vítané pri takýchto hlbších teplotách, sú troška vyššie s ochranou na členok, čo mám rád. Samozrejme ono je dobré pri tých 5-tenoch ukázať si podrážku, ktorá je takáto, je v podstate hladká, taká ploská, aby mi čo najlepšie držala v tých pinoch, to sú tie koliky, ktorých tu je zhruba 10, ale ono už záleží podľa typu, a v podstate tým tá podrážka, ona je troška taká hladšia, aby nám ten prípadný nejaký ten vibramový vzor neutiekol, hej, čiže aby to naozaj držalo, a musím si povedať, že drží to tak ako má. Troška možno malinká nevýhoda, keď nasadnem na ten bike a v podstate idem do toho trailu, tak už keď som zapretý v tých pedáloch, tak nedá sa tá noha posúvať. Hej, ona tam už v podstate drží a už tak treba to buď si trošička odľahčiť, alebo sila zvyku, a človek sa naučí naskakovať do tej svojej správnej polohy. Takže Kubica Sport 5-teny, lety, pedále, pomejazd.